Za mojich mladých čas sa nemohlo stať. Vieš čo, Ľubko? Teraz taká mládež prosto. Áno. Úplne derza. Ty by si mohol sebe dovoliť takto v takom veku rozprávať s dospelými ľuďmi? Ne. Nie. A ani nepustia sadnúť v tom autobuse. Nie, úplne vyserú na teba, vieš, že im nevadí, že To máš si- hory kolena, že pracoval 50 rokov na fabriky a stavil tú krajinu. A všetko sprejujú. Všetko počvárajú. Áno. Každý sa chce natáčať pred tou kamerou, každý chce zarobiť na tom ísť tak gráčiči, jak sa to volá. Čo oni robia na tých internetoch? Ja neviem, sa tam vyzlekajú, alebo ja neviem. Vieš čo, oni hovoria, že oni tam zarábajú. Ako oni Ale- tam môžu zarábať, vieš čo? Nech idú robiť makať. Ja myslím, že Pekné zemáky zbierať. Ja myslím, že oni prosto tam všetci kurvy, nie? No, ja si Ako, tiež tak. ako tam ešte môžeš zarobiť na tom... Nevedia, čo je život. Na tom internete. Tam procedujú, tam ukazujú. Čo ukazujú? No svoje niečo. Áno, no, prosto. To nemá Vieš, úroveň. za našich časov sme tak nemohli dovoliť devčata, že? Ja obávala Ľubko pomaly, že keď niekto tak jemne boskova, som myslela, že ťahotná. Tak, a Vieš? teraz ten jazyk pichne jej do, ja ani neviem kam, do žalúdka.